Takže čaute, my vás vítame pri ďalšom pokračovaní nášho palacinkového dňa, alebo takého niečoho. Teraz sa chystáme na také menšie, lepšie pokračovanie týchto palaciniek a vlastne každý, jeden druhému namixujeme jednu palacinku. Môžeme tam dať všetko, čo je v kuchyni jedle a bude to dosť zlé. Je to 5 ingrediencií na jednu palacinku. A otestujeme si svoje žalúdky. Takže... Toto neskúšajte doma. Adrián hrať GTAčko, a aby nevidel, čo ja mixujem, a ja vám budem ukazovať, čo mu tam namixujem a potom zase opačne, takže sa zahraj dobre. No, a my mu tuto pripravíme takú fajnovú palacinečku. Veľmi dobre. Jaj, toto bude masaker. Asi. Toto niečo. Takto niečo. Dobre, začneme. Šípeš. Áno. To do toho utopíme. Ešte mu to zakriem, nech nevidí zakiaľ to. Tak. Tak, a ide teraz Adrián namixovať moju palacinku. No čo, diváci, tak sa drž. Tomu spočítam až stopánkami. Aj zalíbem. No, kúknite takúto. Nega. No, diváci. No, kúkneme sa na to, čo to máme. Ja sám neviem, čo to je, ale no, nevoňa to dobre. Pozrite. Ingrediencií. Pozrite sa na to. Gec. A čo sa budeme? Som zvedavý, jak bude táto delikateska a la ja chutiť. Takže my sme naspäť s našimi výtvormi. Nikto ešte nevidel, čo tam má. Tak poďme to spraviť. Povedz, čo si vytadal ty? Dal som ti tam tie kolieska medové, pesto, patru dody olive lečino, klinčeky a potom som ti dodal asi kilo soli. Neviem, v čom to je. Javorový sirup. To kde sme mali, to nevíš, že máme doma. Máš tam strašne veľa toho štiplavého. Kapustu. Ešte náš tam som tú pastu. Poďme na to. Vidím klinček. Poďme do toho. Už len tento kúsok tej onej napité štiplavým, kapustou a onej sirupom, pastou, to je úplne najvac. Ten kybrík, taká na nás. Fuj.
Faktor strachu sa môže schovať. Tá pasta, ty kokos. Jak som toto mohol vymysleť? Je strašný grc. Fuj, no zimám rávky po celom tele. Až sa mi do toho nechce originál, že to nechcem jesť. On mi dal ešte tú najhrubšiu palacinku, proste tá je takáto. Grcky. Fuja. Nerob. Ja vám to odhalím moje. Fuj. Aťkové. Nie je všetko jedno. Tá pasta je úplne najhoršia, to keby tam nedáš, tak to je pohodička. Ale tá pasta na Tam modré dole, tá pasta. Fuj. Takže očividne sa obidvaja zdávame. Potom to jednoznačne akože. na pínavom súboji sme sa nešetrili. Tá pasta. A takže sme prehrali obidvaja. A je to fakt humus. Nerobte to doma. Nie. Nemôžeme vám Akože to zakázať, ale nedoporučujeme. je to podľa mňa dosť zle. Hlavne keď ťa kamarát nešetrí. Najhoršie, čo som jedol asi. Nejedol som horšie. Ja som jedol horšie, teda pil som horšie. Ale o tom potom. Takže čaute a určite nezabudnite dať like, odber, komentík a zdieľajte toto videjko, ak sa vám páčilo. Takže si užívajte život. Čaute.